Absolútne ti rozumiem. Jedna zlomenina je pre zdravého človeka nepríjemná skúsenosť s veľkou bolesťou. Ja ich mám za sebou už desiatky, ale že naozaj že desiatky zlomenín, no rozdiel je v tom, že pre mňa je to súčasť života. Hlavne v detstve bolo tých zlomenín naozaj veľmi veľa a boli veľmi časté. Neznamená to, že by ma to nebolelo menej, ale rozdiel je v tom, že ja to už poznám, viem, čo mám robiť, keď sa mi to stane a musím sa k prekážke postaviť čelom a hlavne sa nevzdať. Je to o tom, že by som bol extra silnejší než ostatní, no človek si zvykne a hľadá spôsoby, ako si na to zvyknúť a ako žiť s tým naplno. Každý máme v živote niečo, s čím bojujeme, v mojom prípade sú to zlomeniny a časté bolesti, no každý má niečo, no dôležité je ísť ďalej aj napriek týmto problémom. To, čo nás spája, je odhodlanie nevzdať sa, práve to sa snažím vo svojich videách ukázať, že keď ti dáva život do cesty rôzne prekážky, aj napriek tomu sa dá žiť naplno a vždy máš možnosť na výber, buď sa vzdáš, alebo pôjdeš dopredu.